Stalo sa už peknou tradíciou, že prvý školský deň po obede sa do Korán otvoria aj dvere Centra voľného času Kamarát. Hlavným cieľom tohto veľkého podujatia je naštartovať záujmovú činnosť pre nový školský rok. Naším zámerom je, aby teda deti po skončení svojich prvých školských povinností navštívili našu organizáciu a aby si pozreli naše priestory, aby sa zoznámili s ľuďmi, ktorí s nami budú v tomto školskom roku spolupracovať a aby si teda z tej našej ponuky záujmovej činnosti niečo vybrali. Je to vlastne už druhý rok, kedy sa tu stretávame práve v týchto priestoroch, ktoré aktuálne a dúfam, že ešte dlho budú slúžiť práve voľnočasovým aktivitám našich detí. A pre nás ako mesto je výzva, aby sme naďalej pracovali na tom, aby táto budova bola zvlaďovaná zvonku a pani riaditeľka bude pracovať na tom, aby bola zvlaďovaná v rámci kružkových činností práve vnútri. A naozaj aj v tomto roku pripravilo Centrum voľného času pre všetkých školákov bohatú ponuku rôznych aktivít, vďaka ktorým si po škole môžu rozvíjať telo aj ducha. Tie boli predstavené počas dňa otvorených dverí a vo veľkom sa k ním pridali aj viaceré partnerské organizácie. Verím, že ten program, ktorý sme pre nich pripravili v spolupráci s partnerskými inštitúciami a ďalšími inštitúciami, ktorí prijali našu ponuku a naše pozvanie, takže ten program pre nich bude zaujímavý. Obzerám, že je tu celkom dosť tých rôznych kružkov, že majú dosť dobrý výber. Takže asi je to fajn, no. Nám sa páči, že tu to vôbec aj funguje, že tie deti majú ozaj veľa možností, aby si tu aj pozreli, aj zažili, aby sa im potom páčilo aj celý rok navštevovať tie kružky. A už ste si aj niečo vybrali, alebo vy už máte vybraté dávno? Povedz, Jasminka. No, gymnastiku, potom také lezenie, jumping a atletiku. A to budeš ako všetko stíhať popri škole? Neviem. Všetko ešte, ona si vybrala až 5. A ešte ten, čo ešte, ja neviem. Scouting. No hej. Keby si si mohla vybrať, tak aký krúžok si vyberieš určite? Taký plavecký a také lezenie. Je tu dosť zaujímavých vecí, takže možno kebyže mám viac času, tak niečo z toho by som aj skúsila. A čo by si si vybrala, keby si mala čas? Fú, neviem. Je tu toho toľko, že sa nedá vybrať. No. Čo majú nohejbalisti spoločné s Centrom voľného času Kamarát? Tak Centrum voľného času je jeden z prostriedkov, kde sa dajú, nechcem povedať, že získať deti, ale sú nasmerované takým spôsobom, že rozvíjajú svoje pohybové schopnosti a to je pre nás, ako sa hovorí, ako voda na mlyn a sme radi za každého žiačika a samozrejme, že snažíme sa využívať aj Centrum voľného času ako prostriedok pre získanie ďalších hráčov. Lebo deti to je budúcnosť, takže my samozrejme sa každoročne snažíme zapájať, nevždy nám to však vyjde. Tohto roku je to už takáto druhá náborová akcia pred začiatkom školského roka, kde sa zapájame. A len preto, lebo tie deti proste, keď im dáte priestor, od nich športovať chcú. Takže tie reči, že deti športovať nechcú, my stále tomu neveríme a stále podporujeme pohyb detí a mládeže. Tak môj brat je hokejista, bol na niekoľkých zápasoch z hokejbalu a pán tréner ma teda videl a sa začal smieť, že teda kedy dojdem na tréningy. A tak som nejako začala chodiť. Určite je to super pre decka, keď sa majú čomu venovať a rozvíjať svoje talenty, schopnosti a tráviť nejako zmysluplne svoj voľný čas. A vy keď to tu tak vidíte, a keby ste boli možno trošku menší a mladší, čo by ste si určite vybrali? Ja som vždy chcela tancovať ako dieťa, takže určite tanec. Určite odporúčam, ak dieťa nemá čo robiť doma, alebo proste je to dobré. Spoznať tu aj kopec ľudí, takže...